Dobrý deň. Dobrý deň, ležíš šťastný. Tuto, nech sa páči. Dobrý deň. Ja som pomáhač, Ivan Pomáhač. A som partner Romana Šťastného. Aha, a chcete vedieť, ako dopadla operácia? Predpokladám, že nie ste zosobášení, ale nebojte sa, ja nemám predsudky a pokojne môžete hovoriť. Nie, my nie sme partneri. Teda my sme partneri len vo firme. Architektonickej. Máme spolu ateliér. Teda presnejšie, Roman má ateliér. Lucky. A ja mu len pomáham. Takže predsa len moment, moment. Tvoje meno je tvoje znamenie. Možno, on je šťastný majiteľ a ja som jeho pravou rukou. Ale sme najlepší priateľe už roky. To je skvelé. Náš šťastný určite bude pravú ruku potrebovať teraz oveľa viac. Aby ste vedeli, urobili sme mu osteosyntézu a obnovili cievne zásobenie, ale rekonvalescencia potrvá niekoľko týždňov. Smím za ním. Vy ste príbuzní? No tak potom. Pán pomáhač je viac ako príbuzný, je to jeho najlepší priateľ. To je síce pekné, ale to by mohol povedať každý. No moment, ak má chlap najlepšieho priateľa, je to len jeden jediný, ale tomu niekedy ženy nerozumejú. No, pani primárka je mimoriadna žena. Určite to pochopí a za vašim priateľom vás pustí. Prosím, musím ho upokojiť, že to dotiahnem za neho. Čo? Viete, my musíme odovzdať súťaž. Ja som kvôli tomu aj zrušil rodinnú dovolenku. Žena síce zúri, ale muselo to tak byť. Veď aj Roman ani nespí, lebo obieha zadavateľov. Určite aj kvôli tomu havaroval. No, dobre, dobre, tak na chvíľočku, ale až keď sa zobudí, okej? Okay? Dobre, môžem ho... Môžete si tam zatiaľ sadnúť. Ďakujem. Chceš návrhnúť Noelovi, aby šiel na dovolenku s madam Pomáhačovou? Alebo, tak ty už ho nemiluješ?